od 11. marca do 6. mája platil na celom Slovensku zákaz verejného slúženia svätých omší. Po jeho zrušení aj v našom meste prichádzajú veriaci do kostola na bohoslužby, ktoré sa smú slúžiť len pri dodržaní hygienických nariadení. V kostoloch môžu byť ľudia v každej druhej lavici, pokiaľ nie sú to príbuzní žijúci v jednej domácnosti, vzdialení od seba 2 metre. Povinnosť naďalej zostáva nosiť v interiéri kostola rúško či dezinfekcia rúk pri vstupe do chrámu. V súčasnosti môže do farského kostola na každú svetú omšu prísť zhruba 100 veriacich. Miesta na sedenie i státie majú vyznačené. Aby šíreniu koronavírusu bolo v chrámoch zamedzené, počas omši si veriaci na znak pokoja nepodávajú ruky a hostiu prijímajú do ruky. Rovnaké hygienické opatrenia budú 20. júna platiť aj pri vysluhovaní sviatosti birmovania. Sviatosť birmovania, ktorá bude vyslúžená v našej farnosti v sobotu 20. júna, bude rozdelená do 2 svätých omší. Birmovanci, ktorých je 112, budú rozdelení do 2 skupín, tak aby sa zmestili do kostola nielen oni, ale aj birmovní rodičia a prípadne najbližší príbuzní. Pred birmovkou, ktorú do Bánoviec príde vyslúžiť generálny vikár nitrianskej diecézy Peter Brodek, čaká deviatakov ešte dokončenie rozbehnutej prípravy. Pokračujú ešte spoločnými prípravami s kňazom so mnou tu v chráme. Zase za dodržania tých istých hygienických opatrení sú rozdelení do 2 skupín. Ešte ich čakajú 2 prípravy a nácvik, aby to najnutnejšie sa im povedalo, aby boli primerane disponovaní. Posun oproti pôvodnému termínu zaznamenalo aj prvé sväté príjmanie. To bude v kostole Najsvätejšej Trojice vyslúžené oproti plánovaným 3 razom až 6 krát. Podľa škôl, podľa jednotlivých rozpisov, tak aby zase sa primeraný počet aj z detí, aj rodičov mohol dostať do chrámu. Tieto slávnosti prvého svätého príjmania budú 6., 7., 13. a 14. júna a rodičia či príbuzní si môžu pozrieť na stránke farnosti alebo na výveske pred kostolom, či už podrobný rozpis termínov týchto slávností alebo príprav detí, či ich prvej svätej spovede. Do prvého svätého príjmania nezostáva už moc času, napriek tomu sa tretiaci základnej školy ešte v kostole stretnú. S pánom kaplánom, ktorý má v našej farnosti na starosti slávnosti prvého svätého príjmania, si ešte najnutnejšie v chráme preberú a nacvičia. Rovnako tieto prípravy budú pod tými opatreniami, nebudú tu všetky deti naraz, budú v takom počte, aby tu mohli byť a aby naozaj ešte to najnutnejšie aj im bolo povedané a boli pripravení. Rozpis omši je v súčasnosti takmer 100% rovnaký ako pred pandémiou. Vo farskom kostole ubudla len ranná sobotná svätá omša, no v ten istý deň pribudla na sídlisku Dubnička bohoslužba o 17. hodine, ktorá je vyhradená pre seniorov nad 65 rokov.